Motozem. Všetko pre motorkárov na jednom mieste. Čaute motoradiaci, vítajte pri teste jedného z najpopulárnejších skútrov Európy. Prosím, zoznámte sa, toto je Honda SH125. Dalo by sa povedať, že jediná novinka, s ktorou SH-čko prichádza do novej sezóny, sú priehľadné plasty. Naozaj, oni sú priehľadné, transparentnosti nikdy nie je dosť a Honda si povedala, že pôjde na to takouto nezvyčajnou cestou. Takéto priehľadné plasty sú aj šetrnejšie na výrobu než tie klasické motocyklové a prináša to celkom také zvláštne momenty. Ono, možno by si to ani nevšimol, pokiaľ si ďalej od toho skútra alebo nesvieti slnko, ale ako náhle zasvieti slnko, najmä cez ten predok alebo si bližšie pri tom skútri, tak to prináša také zaujímavé efekty, hlavne túto tá maska je taká osvetlená, všetko vnútri vidíš, dokonca aj tie značky s názvami plastov a dátumami a tak ďalej, čo je z vnútornej strany, to všetko vidíš, no a ľudia sa potom zastavujú a pýtajú sa, že aké plasty sú to. Toto je teda jediná novinka na SH-čku 125, ale zároveň treba povedať, že SH-čko je takmer dokonalý skúter a nie je jednoduché ho ešte o niečo zlepšiť. A zároveň rovno takto na začiatku videa poviem, že SH-čko 125 je spomedzi svojich konkurentov k tej dokonalosti určite najbližšie. SH-čko treba vnímať tak, že je to taký akoby osamelý strelec. Jednoducho takú kombináciu, že rovná podlaha a dve 16-palcové kolesa už nikde na trhu nenájdeme. Všetci konkurenti majú nejaké kompromisy, napríklad zadné menšie koleso, alebo taký hrbol v stredovom tuneli, alebo niečo také, čo ti tam tak trošku žerie nervy. A zároveň treba povedať, že SH-čko je široko ďaleko najúspešnejší 125-kový skúter v Európe. Za minulý rok v Taliansku na prvom mieste, na ďalších dvoch miestach boli jeho súrodenci 150 a 350 a v top 5 v Taliansku sa nachádzajú iba skútre s rovnou podlahou. Samozrejme, u nás je tá situácia o niečo iná. U nás bolo vždy veľmi, veľmi populárne PCX-ko. Mne to až tak veľmi zmysel nedáva, pretože toto je oveľa lepší pracant, ktorý ti vydrží oveľa dlhšie a aj podstatne lepšie sa na ňom jazdí. V tej rovnej podlahe sa ešte dostanem, je to veľmi, veľmi dôležitý a významný prvok, ja by som skúter bez rovnej podlahy ani nechcel. Veľa ľudí tomu nerozumie, že prečo by skúter mal mať rovnú podlahu, lenže praktické schopnosti skútra sú podľa mňa nadradenejšie jeho jazdným vlastnostiam, to znamená, že nepotrebujem na skútri až tak športovo jazdiť, ja sa potrebujem jednoducho prakticky, rýchlo a jednoducho dostať na druhú stranu mesta a prípadne pri tom previesť aj nejaké veci. Nedá mi nespomenúť aj dynamiku SH-čka, tá je naozaj že ukážková. Napriek tomu, že nemá úplne najvýkonnejší motor, ako mu dovoluje, to znamená 11 kW, tak tá dynamika je veľmi, veľmi skvelá, najmä do takých povedzme 50 km za hodinu pri štarte na križovatke. Vždy si prvý, to je úplne samozrejme bez debaty. Potom má taký akoby nejaký spánoček medzi takými 50 až 70, 80 km za hodinu a maximálka potom je okolo 105, no 110, ak mi fúka vietor odzadu a som sa ráno bol na vecku vyprázdniť alebo niečo také, ale inak tá maximálka teda je dostatočná na to, aby si pobehal takéto mesto po obchvate alebo aj niečo kúsok za mesto do nejakého prilahlého satelitu a podobne. Čiže v tomto smere za všetky tie roky aj perfektne vyvážený podvozok. Možno by som povedal, že on je až trošku príliš tvrdý, ale on je koncipovaný na to, že jednoducho ak niekoho naložíš dozadu, aby si ho pohodlne odviezol. Niekedy mám pocit, ako by to SH-čko levitovalo. Tak je proste vyladené, že ako keby sa kolesa nedotýkali zeme a proste išiel by si ako po nejakom magnetickom páse alebo niečo také. To je naozaj skvelo, skvelo vyriešené. Tak, toto je pracovisko vodiča. Celkom také pekné, je digitálna prístrojovka. Ona sa s tebou aj rozlúči, keď sa hop, bye a teraz SH, hello,
No, všetko som to ovládal týmto otočným ovládačom, bezkľúčovo tým pádom. Na tomto ovládači nám žere nervy iba to, že sedlo a tankovací otvor sa nedajú otvárať vtedy, ak máš zapnuté zapaľovanie, musíš to dať do jednej definovanej polohy a až vtedy vieš otvárať sedlo, aj zadný kufor alebo tankovací otvor. Je to niečo, čo je podľa mňa extrémne spomalujúce a nechápem, prečo Honda na tom stále tak trvá. Ale čo je v podstate ešte trošku o niečo horšie, je to, že odtiaľto zmizli akékoľvek odkladacie priestory. Ani žiaden maličký na mobil, alebo na kreditku, alebo na mince, alebo niečo také. Pretože, je to asi najskôr, pretože sem sa vlastne dostal svetlomet a asi nebolo jednoduché to tam všetko vtesnať. Ale verím, a to aj vidím odtiaľto, že určite by sa tam nejaký priestor na mobil, alebo nejakú malú peňaženku vošiel. No a rovná podlaha, samozrejme, to budem vždy iba chváliť. Sedlo mám odklopené takto preto, lebo sa tam moja K6-ka nevojde. Potreboval som vám to ukázať. Mám aj menšie prilby, tie sa tam úplne v pohode vojdu a potom samozrejme všetky otvorené sa tam vojdu tiež. Tuto je takýto priestor na také príručné veci. To je pomerne dosť praktické. Takže K6-ka musí sem dozadu do kufríka, ktorý teraz samozrejme neotvorím. Musím si vypnúť zapálko. To je pomerne dosť otrávna vec, to by mohli prerobiť. A sem už samozrejme príľba, aj všetko potrebné vojde. Takže takéto baleničko SH-čko 125-ka. A posed hádam nemusím ani nejako extra demonstrovať, je taký typický skútrovský, až ako keby povedal by som záchodový, ale to je bez akejkoľvek dehonestácie, tak toto jednoducho na skútroch je. SH-čko je pomerne dosť vysoké, naozaj spomedzi konkurentov asi by som povedal, že aj najvyššie, to sa ti do našej premávky určite hodí. Podvozok je o niečo tuhší, než by som si predstavoval na naše cesty, ale to vlastne hovoríme takmer pri každej motorke. No a toto pracovisko je skvelé. Vrátim sa ešte k tej podlahe. Sem na rovnej, tuto na rovnej podlahe si môžeš dať nohy akokoľvek. Je to veľká, veľká výhoda. A čo je najväčšia výhoda, sem dokážeš dať balík, povedzme, mlieka, balík vína, basu piva alebo čokoľvek, čo potrebuješ prepraviť na druhú stranu mesta. Predstav si, že ak rovnú podlahu nemáš, tak si tam môžeš položiť maximálne tak nejaký ruksak alebo tašku alebo niečo také. Je to veľmi, veľmi obmedzujúce a neviem si predstaviť, že by som ja mal mať skúter bez rovnej podlahy. Je to každopádne vec, ktorú skúter by mal mať. Takže takto, čo sa týka SH-čka, veľmi, veľmi praktické sedenie, aj kvalitné. A ten skúter, napriek tomu, že má rovnú podlahu, tak nikdy som na ňom necítil niečo, že by sa krútil v zákrutách alebo niečo také. A pritom je to jeden z takých najsvižnejších 125-kových skútrov na našom trhu. Cena SH-čka je o niečo vyššia, než by si bežný Slovák prial alebo než diktuje konkurencia, ale ja sa vám ju pokúsim obhájiť. 3790 eur za toto balenie, ako tu vidíš, je podľa mňa veľmi, veľmi dobrá suma. Je to zhruba o 400 viac, než stojí porovnateľná konkurencia a to stále teda hovorím o skútroch s rovnou podlahou a čo najväčšími kolesami. Tí konkurenti takmer všetci stoja okolo 3300 eur, tu máme 3790, ale dostávaš tento kufor, ktorý je bezkľúčový, kompletne bezkľúčové ovládanie, ktoré je na nezaplatenie naozaj, bez toho skútre už by sa ani nemali vyrábať a okrem toho teda SH-čko je držiak, ktorý si drží aj cenu, aj spoľahlivosť, naozaj koľkokrát vidím v Taliansku alebo v Španielsku SH-čka, ktoré majú roky a roky a roky a už som aj spomínal, že som videl SH-čko, ktoré malo najazdené 100 000 kilometrov, takže už väčší dôkaz toho, že to je držiak a hadam ani neexistuje. No a ak by si chcel ísť v tejto kategórii, to znamená rovná podlaha a čo najväčšie kolesa, do čo najnižšej ceny, tak tam potom dostávaš jedinú možnosť a to je Vision 110. Podstatne taký útlejší a menší skútriček než SH-čko a samozrejme s menšou maximálkou a nižšou výbavou, ale to je možnosť najdostupnejšia na slovenskom trhu, ako sa dostať ku skútru s rovnou podlahou a s veľkými kolesami. Ale ešte raz, ja budem vždy doživotne lobovať za SH-čko aj s touto vyššou cenou, pretože
oplatí sa tie 400 dať navyše, veľmi rýchlo sa ti splatia tou praktickosťou a napríklad aj týmto kufrom, ktorý tu máš a samozrejme aj celkovo tou vyladenosťou toho podvozka a typickou hondiackou spoľahlivosťou. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nám SH-čko takto expresne požičali a motorradiaci díkesko aj vám, že sledujete naše videá. Klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!